мрій наше гасло. України діти ми. Нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це не чхати. Смерть, смерть москалям! Смерть, смерть москалям! Это девочка! The kids spend a week on the camp. They learn patriotic songs, they receive firearms combat training, and they participate in combat reconstruction. Ви москаля! Ви москаля! Складайте трупи! Повернем Крим, за ним Кубань! Повернем Крим, за ним Кубань! І проженемо москальську зрать! І проженемо москальську зрать! Те ж саме ми хочемо привити до дітей. Меня зовут Дима Черноков Александрович. Мне 11 лет. Мы находимся в интернате номер 1, Ганимова 17А. Как нам сказали, мы едем в Россию. А вы в последние дни слышали, чтобы громко стреляли или взрывы какие-нибудь? Много? Страшно, да? Ну, как вы думаете, в России будет классно? Да, конечно. Вы ждете все, да? Конечно. Только родители. Tak, a teraz ste mohli vidieť obrovský kontrast medzi dvoma svetmi detí. Na jednej strane deti, ktoré západné médiá, západní politici označujú ako separatistov. Deti, ktoré pred pár dňami museli evakuovať zo svojich domov. A na strane druhej krátky zostrih reportáže NBC, v ktorej deti v táboroch, proti ktorým ukrajinská vláda nerobí a nemá absolútne nič, sú vystavené vymývaniu mozgov, zvráteným ideológiám akože nacizmus sa rovná sloboda, nenávisť voči Rusom a Rusku je prírodzená vec. Deti v týchto táboroch môžu trénovať so zbraňami, maketami zbraní. Mne toto veľmi silno pripomína Nemecko spred a počas druhej svetovej vojny, keď Hitler v takýchto táboroch presvedčal svojich nemeckých mládežníkov o tom, že sú nadradenou rasou. A tieto videá som vám sprostredkoval kvôli tomu, aby ste videli, čo všetko je nám zatajované našimi médiami, našimi mainstreamovými médiami. A práve teraz, dnes, keď je mediálny priestor, sociálne siete, internet presítený zostrihmi včerajšieho vystúpenia prezidenta Putina a komentármi rôznych politikov, chyba to najdôležitejšie. Nikde sa nerieši, čo všetko za posledných 8 rokov viedlo k tomu, aby sme dnes boli na krok od ďalšej veľkej vojny. A to je to najdôležitejšie. V takejto vyostrenej situácii, naozaj kritickej situácii si treba klásť tie správne otázky a hľadať pravdu. A ja vás takto vyzývam, skúste sa sami seba a svojho okolia pýtať tie správne otázky. Hľadať tú pravdu, ktorá je vždycky niekde medzi riadkami. S niektorými vám môžem pomôcť. Ako by demokratické médiá za normálnych okolností označovali hlavu štátu prezidenta, ktorý niekoľko rokov potláča základné ľudské práva a slobody, ktorý niekoľko rokov samopalmi, vojenskou silou presvieča časť obyvateľov o tom, že kam patria a ako sa majú správať. Diktátor. A presne to je. Prezident Zelenský je diktátor. Vyvraždili vyše 13 000 etnických Rusov na východe Ukrajiny. Samopalmi, nie polícia, ale vojaci, samopalmi presviečali etnických Rusov na východe Ukrajiny o tom, že sú Ukrajinci. Nie sú žiadni separatisti. Tí ľudia tam žijú stáročia, tak ako všetci ostatní Ukrajinci na Ukrajine. A ja sa čudujem a pýtam sa, a pýtajte sa to aj vy, čo motivuje západné médiá, politikov na čele z USA k tomu, aby tak silno sympatizovali s tým smutne známym Majdanom, s neonacistami, ktorí násilným spôsobom, protiústavným spôsobom v 2014 spravili púč prevrat na Ukrajine. Ako je možné, že je zatajené to, že v Odese pravý sektor, neonacisti, benderovci zaživa upálili 46 ľudí, 46 etnických Rusov v budove. Ako je možné, že Západ
politici, média, Biden tak strašne sympatizuje s prezidentom Zelenským, ktorý porušuje všetky Minské dohody, ktorý nedodržiava to, čo mal, ktorý vyvraždil vyše 13 000 obyvateľov Ukrajiny. A kvôli čomu? Pretože bojujú za svoj domov, za svoju identitu. Všetci teraz rozprávajú o tom, že aké medzinárodné práva sa porušujú. A ja sa pýtam, a pýtajte sa to aj vy, ako je možné, že Západ na čele s USA dodával zbrane do krajiny, v ktorej je 8 rokov občianska vojna? To nie je porušenie medzinárodných práv. Ako je možné, že podporujú vládu niekoho, kto 8 rokov pácha sociálnu genocidu na etnických Rusoch na východe Ukrajiny? Neposielal im dôchodky, zablokoval cesty. To nehovoríme o pár ľuďoch, to je 2,5 milióna obyvateľov, ktorí 8 rokov, nie 8 týždňov, 8 mesiacov, 8 rokov, oni ich chceli vyhladovať. A s týmto my súhlasíme. S nimi máme sympatizovať. Ja nesúhlasím s tým, aby bolo narušené suverenita a celistvosť Ukrajiny. S tým nesúhlasím. Ale nahlas dnes môžem povedať, že jediný politik, ktorý sa zachoval ľudsky a zastal sa tých 2,5 milióna obyvateľov Ukrajiny, civilistov, je prezident Putin. Žiadny iný to za posledných 8 rokov nespravil.